Čaute ľudia, ja sa volám Braňo. Pre vás budem akože Blažke Studio Gaming. Poradte mi, aké hry by som mal natáčať, ako by som mal pre vás zdraviť, alebo niečo takéto. Viem, nie je to najlepšia kvalita, nahrávam cez svoju webkameru, čo mám v notebooku zabudovanú, čiže zvuk asi bude trošku predbiehať videu zatiaľ. No, poradte mi dať dobrý program na nahrávanie, okrem Frapsu a Camtasia Studio, tomu tako extra nejde a jednoducho povedzte mi, aké hry by ste chceli dať do tohto, alebo jednoducho mi poradte, akú hru by som mal natáčať podľa vás. Ja by som chcel natáčať na štýl, ako je Call of Duty, Minecraft, GTA, prepáčte ma na Facebook. Budem natáčať aj vlogy, ako je tento napríklad. Budem už potom natáčať sa svoju Sony Ericsson XP 8 staralejší. Tak, to by bolo asi zatiaľ všetko, čo by som od vás chcel. Teraz by som chcel, aby ste mi dali k ďalším videám takú inteligentnú tému. Napríklad počasie, alebo neviem, čo by som natáčať. Jednoducho som slovenský let's player, chcem vám povedať, že chcem byť ďalší. Nechcem sa podobať veľmi na Goga, bude hneď haters, kopa hatersov, že Ježiš, on nápodobňuje Goga pre Boha, Ježiš, on nápodobňuje to a to pre Boha. A teraz som to skúšal. Skúšal som nápodobný Goga. Dobre, to by sme mali zatiaľ všetko. Čaute ľudia v ďalšom videi, keď už tu bude pár komentov.